Ale je to lepšie. Ďakujem vám všetkým, že ste prišli. To ste už teda postrehli, nielen ako fotograf, ale teraz sa predstavujem aj maliar a kresliar. Keď som bol malý chlapec, tak som vedel do ľudovej školy umenia. Vraj som bol celkom dobrý. Potom polovici tej ešky som nejak prestal a celý život som vlastne nerobil s kreslou, mal hodný pôsob fotografa. A pred niekoľkými rokmi som sa k tomu úplne náhodou vrátil. Jeden obraz by som spravil tak ako viac menej pre potešenie ako dávček a nejakí ľudia to videli, chceli taký, ale ako sa to podobný nejaký, tak sa to rozbehlo. Takže v podstate v živote som prešiel asi desiatkami nejakých krajín a povolaní a zážitkov a neviem čo všetkého. Pôvodne som študoval ako lesnickú fakultu v Pozvolene, lesné inžinierstvo, ktoré som aj dokončil a v podstate som pracoval 6 rokov, skoro 7 rokov vedľa v Lesnickom drevárskom múzeu ako odborný pracovník a kurátor, kde som mal také podružné fotografické a dizajnové propagačné povinnosti spolu s tým. A tiež ma to tak chytilo, tiež sme sa proste len sa nejak z toho nedalo vyžiť. A som sa rozhodol, že pôjdem na nejaký čas do zahraničia. Prišiel som na 3 týždne do Austrálie, kde som bol potom 15 rokov, z toho týždňa sa stalo 15 a v podstate som tam tiež nenadviazal na to lesníctvo, pretože tam by to neuznali, tam je ten systém školstva, ale tam sa úplne inakší. Takže v podstate som to nejako tak po tomto pôsobení múzeu musel závisieť na koniec, ale už sa to prakticky neviem. Samozrejme, že lesy a slovenskú prírodu milujem ako na to všetko, je to na srdcovka. Prešiel som kadejaké hory v Amerike, na Novom Zélande, v Austrálii, v Tasmanii, ktoré sú skutočne krásne, ale je naša krásne má proste oslovuť najviac a je taký si plus. Okrem iného, mám ich rozrobený, ja neviem, asi 10-15 a jeden z nich sú proste aj patria naša prírodná strom, aj takéto veci. Okrem toho robím osobnosti, malujem portrét, fotografujem portrét známych našich umelcov. Starám sa o divadlo, divadelnú fotografiu, robím portrét muzikantov, hercov, spisovateľov, režisérov a podobne. Ľudí, ktorých mám rád, ktorých som schopný nejakým spôsobom dosiahnuť, dosloviť. No a v podstate teraz v poslednej dobe, v posledných pár mesiacov sa vyučujem výlučne k malovaniu. V podstate je to tak moja hlavná činnosť. Od rána do večera dá sa povedať a robím na nejaký výstav, ale zahraničí aj tu. Robím proste na objednávkach, fotky, alebo teda kresby posielal po celom svete kamarátom, známym mojich kamarátov a tak ďalej. Sa to proste kumuluje, celkom sa to rozbieha. Takže v podstate teraz vám predstavujem ako prvýkrát také pelemele zo všetkého. Je to taká, nie je to proste nejaká tematická výstava, ale také každého troška, lebo samozrejme na takejto ploche nie je možné obsiahnuť všetko. Takže som urobil takú zónku, taký výber a sú tu veci, ktoré robím vyslovene len ako tušom, potom sú kombinované techniky, akvíru, akvárel, rozličné tuše kombinujem, niektoré sa sám dokonca robím podľa nejakých starých receptov a metalické farby a podobne. Čo sa týka techniky, tak som v podstate schopný robiť čiarky po priemere 0,13 mm a osobný rekord je, že som ich uložil na 1 mm, asi 15. Čiže viac ako hrubka tej čiarky, čo je ako v podstate už ako grafika. Rytie do menené platné a podobne, tak ja robím vlastne kvázi niečo ako grafika, ale robím to v čokusto originál, pretože sa to nedá rozmnožovať. Čiže snažím sa o najjemnejšiu linku, aký som schopný pod lupou a to dáva mi to neuveriteľnú plasticitu tých niektorých vecí. Niektoré sú aj tu na tejto výstave, ak si všimnete tie úplne niektoré jedné linky, čo ich skoro ani nevidieť, až keď sú niektoré vedľa seba niekoľko, tak uvidíte nejaký taký drobný pásik. Tieto technika veľmi náročná. Niektoré veci ako pozadie sa samozrejme dajú spraviť aj za niekoľko hodín, ale tie postavičky, scenérie, detaily, tak to trvá niekoľko dní, niekoľko týždňov. Závisí to samozrejme od veľkosti obrázka, od tematiky, od toho, ako podrobne do toho človek ide a tak ďalej. Čo sa týka fotografií, tak v podstate
A ľudia poznajú aj v Austrálii, v podstate vo svete, kde som niečo vystavoval, v Amerike a v Európe. Hlavne ako panoramatického fotografa, lebo mňa normálna fotografia príliš nebaví. Lebo dneska v podstate už fotografuje každý od mobilu cez akýkoľvek aparát. Čiže tá fotografia je nejako na ústupe. Bohužiaľ sa vytratila skoro úplne tá klasická filmová fotografia. No ja sa práve tej venujem. Ja idem v podstate ako teraz v takom životnom období na vlastne dozadu. Mám písací starý, písací stroj, na ktorom robím popisky. Komponujem do obrazov, fotografujem starým fotoaparátom, ktorý bol vyrobený ešte niekedy v 60-tych, 70-tych rokoch. Tu vidíte dve také černošky, ktoré som fotil foťákom na zoblad, ktorý bol na mesiaci, ako vám niečo tá fotka hovorí. Keď astronauti boli na mesiaci a urobili tie prvé skoky tam v americkom Lightbulbu, tak to bolo robené tým fotoaparátom napríklad. No a ostatné fotografie, ktoré tu mám, malinký výber, sú robené tým švajčiarským fotákom, ktorý mi robili vlastne na mieru a malá rodinná firma. A tento fotoaparát konkrétne mám na svete iba ja, nikto iný ho nemá. Bol to prototyp vyrobený pre fotokinu obrovských festival fotografické techniky v Nemecku. A ten fotoaparát som od nich poslal videom, chceli ho najprv, že mi ho požičajú, potom som povedal, že aspoň nech mi to teda aj nejakou pol rok, tak nakoniec som ich uchodil, tak mi ho nakoniec aj predali a vtedy je to môj najobľúbenejší fotoaparát vôbec a v podstate skoro všetko sa snažím robiť v tejto panoramatickej fotke na fotke. To je proste taká moja vecovka. V podstate to asi tak v tej mojej technike, v tej mojej tvorbe asi tak všetko. Ešte by som spomenul, že vlastne v našej rodine sú také umelecké alebo také tvorivé gény. Napríklad naša mama krásne mladé roky vyšíva, som doniesol ukázať jeden taký obrus. Treba urobiť asi, ja neviem, 2-3 mesiace, nejaké celodenné dreny. Takže v podstate asi tady niekde tie gény sa tam prejavujú a tým duchu som taký tvorivý človek. To je balček na cesto, ktorý som nahoval ako takú 360 stupňovú panorámu na lesa prútiť. To bol fór, ktorý som dal jednej kamarátke, ktorá tu je, ako darček. A sa to celkom zapáčilo, keď som ešte tu robil zrovna. Je to tak. Čiže asi toľko, no neviem, ak máte nejaké otázky, kde sa spýtajte. Nech sa páči, ponúknite sa, sú tu jednoruky, domáce, bagáčiky, vinko, káva, čaj. Takže ak chcete kľudne, možno porozprávať a stráviť nejakých pár minút alebo keby nás tu nechajú. Takže nech sa páči, bude asi tak do mňa všetko, ak si chcete niečo opýtať v priebehu večera, tak nech sa páči. Chcem sa poďakovať krajskej knižnici vo Zvolene za to, že ma tu už druhýkrát takto vychýlili s mojou výstavou a je to veľmi milá spolupráca. Veľmi rád sa chodím denne. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne.